Prepáč, ale ja prídem k tebe domov a rúžový celý byt a ty mi povieš, že to je moc rúžové? Vyzerá to fakt, že je jak ponožkový vývar. To meso, to bola živá katastrofa. Ty si sa prehlasil verejne, že si gej. A on s ňou chrápal, kade tade a decko je urobil. Chabušová je nádherná, krásna žena. A to chceš povedať, že ja som škaredá? To čo si tento sopliak dovoluje? Hádzať mi meso do taniera? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.